Že ako sa zrodil váš príchod do Žiliny? My sme mali takú, vlastne sme sa stretli s Ferim Skladaným a s Hrasťou Chovancom, mali sme výbornú debatu a vlastne tá ich vízia ma veľmi oslovila a po nejakých dlhých debatách som bol rád, že sme sa dohodli a budem pôsobiť v Žiline. Čo rozhodovalo o tom, že ste si vybrali práve Vlkov? Jak už som povedal, tá vlastne celková vízia, či už Feriho alebo majiteľa klubu, vlastne je tam aj veľa chalanov, ktorých už tam hrali a ja vlastne poznám niektorí vlastne sú aj, s ktorými som ešte hrával. Chodil som aj na play-off zápasy nejaké, bola tam výborná atmosféra, takže vlastne ono, takto celkovo sa to nejak zhrnulo a vlastne preto sme si aj vtedy s Ferim povedali, že poďme do toho. Bude to pre vás výzva trénovať extraligového nováčika? Tak výzva, ja sa na to teším veľmi. Ja verím, že vlastne od začiatku tej sezóny si tam nastavíme výbornú pracovnú morálku. Dobrá atmosféra by tam bola. Teraz vlastne ešte pracujeme na týme, hej, aby sme ho doplnili. Dúfam, že trafíme vlastne tých dobrých importov a to vlastne gro tých hráčov je tam. Takže ja verím, že bude sa nám pracovať výborne spoločne a dosiahneme dobrý výsledok. Každý má svoj vlastný trénerský štýl. Ak by ste mali ten svoj nejako špecifikovať, čo by ste o ňom povedali? Ja mám rád poctivých hokejistov. Vlastne, ako som naznačil, že vlastne tú pracovnú morálku sa tam budeme snažiť nastaviť. Mám rád korčuliarov, ale mám rád vlastne tých chalani, keď prídu do kabiny, sú nachystaní pracovať deň čo deň a snažia sa zlepšiť seba, svojich spoluhráčov a vlastne chcú ísť za tými víťazstvami, takže zhrnul by som to taký poctivý, aktívny hokej.